Tromboza alebo choroba krvných zrazenín nepostihuje len ľudí v staršom veku. Alarmujúce je to, že ohrozuje čoraz častejšie mladých. Každoročne sa preto 13. októbra pripomína Svetový deň trombózy. Klinika hematológie a transfúziológie Jeseniovej lekárskej fakulty a Univerzitnej nemocnice v Martine organizuje aj osvetovú kampaň pre širokú verejnosť. Dá sa povedať, že ide o naozaj civilizačné ochorenie. Z dôvodu toho, že každý štvrtý človek na svete práve zomrie na následky trombózy. Tromboza je podkladom rôznych iných závažných ochorení, ktoré v podstate v populácii sú veľmi časté. Ako napríklad infarkt myokardu, to je v podstate typickým príkladom trombózy v tepnovom riečišti. Ďalej je to ischemická náhla cievna mozgová príhoda alebo tzv. Mozgový infarkt, ktorý je taktiež podkladom tzv. Tepnovej trombózy. Trombóza je stav, pri ktorom sa vytvorí krvná zrazenina, ktorá zablokuje priechodnosť ciev a žil. Zahŕňa dve jednotky, a to hlbokú žilovú trombózu a pľucnú embóliu. To je vlastne upchatie veľmi dôležitej cievy, ktorá privádza krv zo srdca do pľúc a na následky týchto ochorení môže dôjsť aj ku smrti. Preto je toto ochorenie naozaj veľmi závažné v populácii a existujú určité preventívne opatrenia, hlavne teda životospráva, ktorú môžeme v podstate zrealizovať v rámci celej populácie. Vznik trombózy predstavuje pre ľudí vážny problém. Ako naznačil Tomáš Šimurda, dôležitý je pestrý jedálniček, k tomu život bez alkoholu a cigariet, aj zvýšenie fyzickej aktivity. Na Slovensku bojuje s týmto ochorením čím ďalej tým viac pacientov. V podstate na Slovensku tá štatistika je alarmujúca. Je aktuálne, čo sa týka prevalencie, je naozaj vysoká spomedzi všetkých ochorení. Dá sa povedať, že každoročne stúpa. Už to nie je považované za ochorenie len dospelej a verejnosti a staršieho veku. Sa stretávame s trombotickými komplikáciami v mladšom veku, dokonca aj v detskom veku. Samozrejme, tam ale je veľmi dôležité myslieť na to, že sú tam rôzne iné rizikové faktory, ktoré mohli vlastne spustiť vznik tohto závažného ochorenia. Prevenciu v podobe zdravej životosprávy vie praktizovať každý z nás, napríklad denne 30-minútovou chôdzou, dostatkom tekutín a minerálov a vyváženou stravou. Ak však lekár diagnózu trombózy potvrdí, nastupujú liečebné metódy. To už je liečebná v podstate možnosť, kedy už lekár na základe teda potvrdenej diagnózy trombózy alebo u pacienta, ktorý je potrebné nastaviť na prevenciu, už podáva určitý typ liekov, ktoré sa podávajú buď podkožne, alebo sú aj možnosti nových liekov, ktoré vlastne sa podávajú normálne perorálne, čiže užívajú tabletky pacienti. Aj dlhodobo, dokonca niektorých pacientov aj celoživotne. Ak je trombóza zachytená v začiatočnom štádiu, nastaví sa liečba a pacient môže žiť plnohodnotný život. Samozrejme, následne potom je veľmi dôležitá tá jeho prevencia a zmena životosprávy a samozrejme u tých pacientov, ktorí sú vysokorizikoví, je potrebná aj medikamentózna prevencia. Pri príležitosti Svetového dňa trombózy sa konal v stredu uplynulý týždeň aj 10. ročník odbornej konferencie. Novinkou je, že Národné centrum hemostázy a trombózy, ktoré je súčasťou kliniky hematológie a transfúziológie, získalo pred pár týždňami medzinárodný certifikát Európskeho hemofilického centra. Ďaka tomuto certifikátu sme certifikovaným pracoviskom pre poskytovanie liečby a diagnostiky pre pacientov s rodenými krvácavými ochoreniami. Samozrejme, získanie tohoto certifikátu bolo náročné z dôvodu toho, že naša klinika musela splniť veľmi dôležité kritériá, čo sa týka zabezpečenia diagnostiky, personálu a samozrejme aj liečebných možností na tej najvyššej európskej úrovni. A vďaka tomuto certifikátu sa zaradzujeme medzi teda centra, ktoré majú túto komplexnú možnosť diagnostiky a manažmentu liečby a teda sú štandardizované v rámci celej Európy.